Si to všetci poznáte, že keď prídete k autu, máte na mrazu, samozrejme, že vonku svieti slniečko, takže trošku mi to omrazilo, ale najhoršie to tla. No, a čo teraz s tým tla? Hej. Čo s tým tla teraz budem robiť? Zabudete, ak sa škrabka, budete s tým škrabať, hej, a nakoniec môžete si poškrabať aj čelné sklo v takomto prípade, lebo keď škrabete, tak samozrejme, že obtierate o plas a o sklo, tak on takto je to vyzerá. Fuj, nenávidím to. Takže ja mám tu takú novinku. Autoglas. Malo by to byť super účinné, takže si to vyskúšame, ako to funguje na aute. Malo by to byť rýchle, účinné. No, super. Netreba ani škrabka, je to rýchle. No, paráda. Už to vyzerá nie lepšie, krajšie. Super. Tak. Dáme to všade, nech sa to ozmrazí. Super. No, a je to vybavené. Je to veľmi rýchle. Takže z tejto strany môžem iba odložiť. A je to. Nebojte sa, ja som to skúšal, samozrejme s gumičkami to nemá nič spoločné, takže je to veľmi dobré oproti tým vlastným prostriedkom. Pekne krásne to odmrazilo, takže netreba nič krabať, iba pekne krásne to predostierače, vybavená vec, má čo to odložiť. A dokonca toto tla bolo celý čas v aute, hej, a je to stále v kvapalnej forme. A je vonku minus 3 alebo 4, takže funguje to. Tento nechám aplikáciu v dome a budem mať to... teplote, izbovej teplote, tak samozrejme, že to bude o mnoho lepšie. Ale tak vidíte, že to funguje pri minus 3.